tejto chvíli bola cena Chorvát Slovakia s podtitulom 21. cena Zimnej kráľovnej odštartovaná a dopredu sa vydala Brilliant spolu so Salalách, ale z vonkajšieho boxu už je tam aj Sázava. Takže Brilliant spolu so Sázavou na prvých dvoch priečkách oblúku, pri jazdeckých oddieloch za nimi je to Salalách, potom je tam trojička Lourmarin, Renesí a Meridian's Hope, za nimi hat-trick File à l'Anglaise a na priebežnej poslednej pozícii Rosegunna. Kobylky vybiehajú na protilahlú stenu 1200 metrov do cieľa a v vedení je dvojička Brilliant a Sázava. Už sa na tretie miesto posunula Meridian's Hope, Salalách štvrtá, vedľa nej Lourmarin a hat-trick, za nimi je to Renesí, Rosegunna a File à l'Anglaise. Pole 9 kobyliek je pomerne kompaktné, všetko je to zhruba v 7-8 dĺžkach a stále je to Brilliant spolu so Sázavou. Na ďalších miestach je opäť dvojica Salalách a Meridian's Hope, za nimi Renesí, Lourmarin, hat-trick, Rosegunna a na priebežnej poslednej pozícii File à l'Anglaise. Kobily už sú na konci protilahlej steny a budú točiť do oblúka pred cieľou rovinkou a je to Sázava, ktorá odskakovala ako desatinová favoritka, sa tam drží spolu s Brilliant, ktorá od štartu je vpredu. Sázava teraz ale už ide na 2-3 dĺžky pred Brilliant, ktorá bude zrejme slabnúť. Takže Sázava privádza kobylky do cieľovej roviny, 350 metrov do cieľa a je to Sázava, ale teraz tam prichádza aj Lourmarin. Takže Sázava a Lourmarin, toto je dvojica kobyl, ktoré sa pobijú o víťazstvo a dopredu ide Lourmarin, respektíve je to Renesí, pardon. Takže Renesí a Sázava, to je súbojové víťazstvo, Sázava a Renesí. Takže napriek tomu, že Renesí mohutne zaútočila, nakoniec Sázava to ubránila